Keď sa pozriem z dlhodobejšieho hľadiska na čísla z matriky, z matričného úradu, čo sa týka demografie tohto mesta, teda Žarnovice, tak vidím, že toto číslo pozvolna klesá. Nie je to veľa, medziročne sú to len nejaké desiatky, ale klesá. Prečo si myslíte, kde je ten problém a čo chcete, alebo čo ste preto urobili, aby nám ľudia nemreli a neodsťahovávali, ale opačne, aby toto mesto sa rozrastalo? No, čo sa týka tejto vašej otázky, tak ako by som to povedal, účtovne máte pravdu. Ale či je to aj v skutočnosti pravda, že klesá počet obyvateľov, o tom nie som presvedčený, pretože keď si porovnáte to číslo, o ktorom vy hovoríte, tak to číslo vôbec nekorešponduje s údajmi zo štatistického úradu, pretože štatistický úrad zohľadňuje viacej ukazovateľov prechodného, počet pracovných miest a tak ďalej. Neviem, koľko údajov oni zhromažďujú. A tie čísla sú určite presnejšie, ako sú naše v evidencii obyvateľstva, pretože tento zákon sa dosť obchádza. Aj v našom meste Rádove, neviem koľko, sú to, nie je to ani stovka, ani dve stovky obyvateľov, ktorí tu žijú, ale nemajú tu, žijú, bývajú, buď v prenájmoch, ale nemajú tu trvalé bydlisko. A to býva z rôznych dôvodov, viete, až máte niekde trvalé bydlisko, kde máte menšie náklady na miestnych daniach, poplatkoch a správnych poplatkoch, na čom všetkom, no tak jednoducho sa nechá tam a tu bude bývať, pretože tu pracuje a vy nemáte ako donútiť toho obyvateľa, aby sa v Hornej Dolnej odhlásil a aby sa prihlásil tu, keď napríklad v Hornej Dolnej bude platiť za komunálny odpad a možno, že aj nebude tam platiť, hej, a tu by musel platiť viacej, hej. Takže neviem, ako aj legislatívne toto by sa dalo upraviť, lebo vy nikoho nemôžete tomuto donútiť. A keď tu on bude bývať a vlastník tej nehnuteľnosti, aj on bude vlastník treba z tej nehnuteľnosti a bude v nej bývať, bude to mať kúpený byt a bude si platiť riadne dane z nehnuteľnosti, to vy nemáte žiadnu páku na to, aby ste ho donútili prihlásiť sa k trvalému pobytu, keď mu je to niekde inde výhodnejšie. A toto sa bohužiaľ deje sa to nielen v Žarnovici, že štatistické údaje oproti matričným údajom sú úplne iné. No a chcete povedať, že sú teda lepšie tie štatistické? Určite sú presnejšie. Som o tom presvedčený. Že teda sa že tu v skutočnosti žije, nie že tu má trvalý pobyt, že tu v skutočnosti žije viacej ľudí, ako máme evidovaných na našom matričnom úrade. O tom som presvedčený, pretože ministerstvo financií, lebo posledný údaj mesta Žarnovica v štatistickom úrade je 6452, neviem presne. To je rozdiel minimálne 300 obyvateľov oproti tomu, čo tu evidujeme, lebo ja neviem teraz k dnešnému dňu presne, koľko tu je. Ale je zaujímavé, že podielové dane vám nám ministerstvo posiela podľa údajov štatistického úradu. Tak prečo by vám posielali viacej peňazí, keď oni majú problém poslať aj tie, čo majú posielať? Keby to nebolo v skutočnosti tak. Takže aj ministerstvo financií považuje za relevantný údaj pri výdavkov spojené so zabezpečovaním služieb obyvateľstva vám používa údaj zo štatistického úradu a nie náš matričný. Lebo tí ľudia tu skutočne žijú, tu skutočne parkujú, tu skutočne využívajú spoločné zberné nádoby a vedia, že my s tým máme výdavky. Tak preto hovorím, že to číslo je určite presnejšie a štát, keby nemusel, hej, íť podľa tohto štatistického údaju, tak určite, že nám pošle menej peňazí na naše činnosti, pretože
Vždy je to ako s nimi problém. Ministerstvo financií nie je žiadna inštitúcia, ktorá by rozdávala mestám a obciam na svoj chod zbytočne nejaké peniaze. To vám garantuje. Preto hovorím, že tento údaj je presnejší. Nehľadiac na to, že viete, za celý čas, čo ja tu pôsobím, tak štatistický úrad mal najnižší údaj o Žarnovici, sa mi zdá, že z roku 2009, neviem presne, aby som nejak nie, ale bolo tam niekde číslo na štatistickom úrade, podľa čoho nám plynuli dane z príjmu fyzických osôb od ministerstva financií, tak tam sme mali číslo 6333. Posledný údaj k decembru, čo bolo, tak bol 6452. Preto hovorím, že viete, štatistický úrad eviduje a ministerstvo financií jednoducho podľa toho prispieva vyššími podielovými daňami na väčší podiel obyvateľov, ako my v skutočnosti na matrike evidujeme. Ako ten zákon... Už aj tvorcovia legislatívy sa zamýšľali, aby bol nejaký presnejší alebo tá norma, ale vy nikoho nemôžete donútiť, že tu musíš sa prihlásiť a je to slobodná vôľa tých ľudí, len pokiaľ je občan Slovenskej republiky, tak niekde musí byť evidovaný. Tak bude evidovaný tam, jednoducho, kde mu to vyhovuje a nie, kde mu ich chceme nariadiť. Ale musí byť evidovaný v Slovenskej republike, pokiaľ to nie je niekde v zahraničí a podobne. Preto hovorím, že štatisticky nám číslo stúpa, matrične nám číslo klesa. Tak teraz si vyberme. Druhá vec je tá, že tieto veci sa dá... možno v tejto oblasti bol väčší prehľad v minulosti, keď nebolo toľko vlastníkov nehnuteľnosti zaradených v bytovom fonde, že bolo strašne veľa nájomných bytov a tam ste si mohli vy zadefinovať, že až chceš byť nájomník tohto bytu, ktorý je majetkom tohto mesta, tak tu budeš mať trvalý pobyt. My to v tých nových bytoch, ktoré sme postavili, jednoznačne môžeme, ale tie byty, ktoré sú v súkromnom vlastníctve, no, tak jednoducho my tam nemáme. My môžeme vymáhať len daň z nehnuteľnosti od vlastníka, ktorý je evidovaný na katastri a týmto končí. My nevieme ovplyvniť, či tam ten človek, čo býva, alebo celá rodina, či je tu vôbec prihlásená. Takže na to sú dva pohľady, lebo vrátim sa ešte k tomu, že aj v stavebnom konaní tu bolo minimum nehnuteľnosti sanovaných. Ja si dobre ani nespomínam, že nejaký rodinný dom by sa bol byl niekde sanoval. To znamená, že by sa zmenšoval bytový fond, skôr sa stále zväčšuje. Pribúdajú byty, stavajú sa byty a matrične nás je stále menej. Tak ako niekde fakt je to súhra nejakých údajov, ktoré potom vedia vyprodukovať nejaké nepresné číslo. Ja tiež nie som presvedčený, aj štatistický údaj, či to vie presne nejako odhadnúť, lenže on nebere len jediný údaj matričný. On skutočne tých údajov, ktoré vyhodnocuje, zohľadňuje viacej. A to je celé. Tam sú dosť veľké rozdiely. A ten údaj, ktorý bol v tom 2009, tak viem si predstaviť, že nastal pravdepodobne tým, že veľký zamestnávateľ, ktorý tu bol, jednoducho ukončil svoju činnosť a tí ľudia jednoducho sa začali uplatňovať na trhu práce mimo Žarnovice. To si viem dosť dobre predstaviť, pretože to by možno korešpondovalo tej situácii za rok, za dva, ktorá tu nastala a tí ľudia, ale od toho roku 2009 je určite ten nárast, pretože tá situácia sa možno stabilizovala, skôr sa zlepšila, čo sa týka počtu pracovných miest v Žarnovici, pretože neporovnateľne expandovali firmy, ktoré prežili tú krízu a dnes tu ďalej sú, lebo oni to kedysi boli firmy so 100 zamestnancami, dneska majú 300. Čomu sa teda teším ja a máme dôvod, pre koho stavať byty a aj ďalšie byty, nielen tieto, ktoré sa teraz dokončíme.